Ahojte, takže vítajte v tomto vlogu, kde si dáme malý, jednoduchý, nenáročný tip na výlet s kočíkom v okolí Smižian. Konkrétne sme vyrazili z obce Iliašovce, no a dáme si taký pekný okruh po pomerne novom cyklochodníku cez San Susi až ku Maringotka kafe. Všetko si postupne ukážeme a povieme si o tom viac. Tak poďme na to, no a my si to nedáme len tak obyčajne, samozrejme, ale bežecky. No a možno sa pýtate, že čo to je za cyklochodník. Tak tento cyklochodník, ako už Veronika spomínala, je pomerne novo postavený rok, dva, neviem, maximálne 3. A v podstate je to fakt veľmi príjemná trasa, lebo ide na veľmi zaujímavé miesto, to si ukážeme. A po týchto cyklotrasách sa viete dostať až do Spišskej Novej Vsi. Je to tu tak popreplietané. A takisto aj do Harichoviec. No a tento chodník je vhodný v istých miestach aj na korčule. Akože nie je to úplná rovinka, ale dá sa. A takisto samozrejme na bicykel, aj na beh, ale treba byť vždy ohľaduplný voči ostatným a nerozťahovať sa po celom cyklochodníku. Ideálne by to bolo aj na cyklochodník, na cyklovozík s babetkom. Tak. Ale ten zatiaľ nemáme, takže s kočíkom. Kto by chcel náhodou predávať, tak sa nám ozvite. V dobrom stave. Takže tu ide taký strmší úsek. Tak Viktor, chcem vidieť tempo. Hodinky mi napísali, že mám držať tempo 5:45, takže to idem dodržať. No už to nedodržiavaš, tak pridaj. Už 6:30 je. Aha, sauna. No, zaujímavosť na tejto trase je, že tuto je v lese chodníček, ktorý vedie ku lesnej saune. Určite sa tam oplatí ísť. Odporúčam. My sme tam boli v zime, keď to tu bolo všetko zasnežené a malo to brutálnu atmosféru. Veľmi pekná lesná sauna, takže mrknite na to a určite odporúčame zabukovať si to, pretože je to celkom plnka. No a tu máme aj kamoša. Ty ideš s nami? Ty ideš s nami? Tam choď. Tak psík si zmyslel ísť za Viktorom. Máš ho? No, na konci už je takáto štrková cesta a sme v podstate hore. Čiže celá trasa z Iliašoviec 1,5 kilometra. Naozaj. 11 minút. Naozaj krádučka prechádzka. Alebo behu prechádzka. A toto je San Susi. Krásne to tu je, ne? Už hovorím ako Bratislavčan, že krásne to tu je, ne? Idylka rodinná. Teraz sme na východze, to budeme rečovať tak. Dajme jeden vlog po spišsky. Čo vy na to? Páčilo by sa vám to? Takže tu máme nejaké archeologické pozostatky zrenovované. No a kopu oddychových zón, hojdačky, lavičky, opekačky, pamätník, kaplnka, no proste je tu toho, čo poobdivovať. Povedz nám o tom viac. Ja som zobral dron, teraz idem podronovať, potočím nejaké zábery, tak si to vychutnajte a potom si o tom povieme viac.
my sa musíme kočikovať. Takže čo som sľúbil, čo som sa ja dočítal a dal som si urobiť nejaký rešerš, tak v podstate toto miesto dal postaviť grof Čaky z rodu Čakijovcov aj s jeho manželkou Juliou. A v podstate vždy to bolo miesto odpočinku, pohodičky, mali tu rôzny zábavný park, strelnicu a chodili sa tu ako keby zabávať a chillovať. Takže vrátili sa k tomu, čo tu zaviedli pôvodní ako keby majitelia. A legenda hovorí, že v podstate grof Čaky sa pohádal aj so svojou manželkou, ktorá mu odmietla dať víno, tak to nechal zbúrať a dovtedy to tu chatralo. A ešte nám povedz, čo znamená v preklade doslova Sanssouci? Miesto odpočinku. Nie. Joj, som to vedel. Zabudol si. Počkaj, miesto... Reset? Je to miesto bez starosti. A ináč sa to nazýva aj 1000-ročná kaplnka, ale to nie je 1000-ročná kaplnka, iba sa to tak hovorilo. Nemá to až 1000 rokov. Takže... Čiže Sanssouci, miesto bez starosti? Miesto bez starosti a úplne to sedí, takže to budete niekde v okolí Slovenského raja, Spišskej Novej Vsi, Smižian, tak akože netreba váhať. Takže zahoď starosti. Mne to tu zrekonštruovali, bol som tu naposledy asi pred 2 rokmi iba na bicykli, ale nikdy som nešiel dnu a je to nádherné proste. Veľa práce si tu museli s týmto dať. Čo ty na to? Tiež som milo prekvapená, nielen tá kaplnka, ale celý areál je plný ľudí. Ako hodnotíš toto miesto, komu by si ho odporúčila a tak ďalej? Myslím, že to je jasné už zo záberov. Fakt je to proste idylka pre rodinky s deťmi. Sú tu piknikové spoty, ohniska, čiže na opekačku, na grilovačku, na nejaké hry s deťmi. Proste úplne tu sa vyhrajú decká. Je tu dosť ľudí. Akože nečudujem sa vôbec, lebo je tu cyklochodník, je tu tá Maringotka, kam ešte pôjdeme. Sú tu rôzne hombačky, tá kaplnka, proste úplne, že veľmi pekne spravené. Doslova taká oáza a pokoj a pekné výhľady. Tak, a ja som originál zo Smižian, pochádzam, takže vlastne to je dedina nedaleko, inak donedávna to bola najväčšia dedina na Slovensku, ale teraz neviem, že ktorá už je. Áno, asi hej, takže to je iba taká zaujímavosť a keď som ešte ja chodil na základku na strednú, tak to tu vôbec nebolo také pekné. Boli tu síce nejaké miesta na opekanie a tak, ale skôr tu chodili takto akože stanovať a piť a tak. A teraz to je úplne iné, fakt, že rodinná idylka, takže iba aby som dal nejaký taký kontext, ako toto miestne združenie zrekonštruovalo a dalo do toho srdce. Občianske združenie Sanssouci Iliašovce. Dobre, palec hore. Takže teraz ideme kam? Maringotka kafe, 700 metrov od Sanssouci vraj. Takže raz, dva sme tam. Tak, a tam už nejde asfaltka, ale to nevadí. Takáto lúčka fajná. Ale dá sa ísť aj inak. Keď je zlé počasie, tak by som asi išiel radšej po asfaltke, lebo keď bude pršať, tak to tu bude celé zabahnené. Vlastne dá sa ísť dole pokračuje ten cyklochodník pekne smer Harichovce, čiže nie je problém. Ale my ideme skratkou, aby to bol okruh, lebo nemáme radi takéto, že ideme tam naspäť. Tak a naspäť sa vrátime vlastne v tom cykláči až do Iliašovic. No, čiže takto lesný spád vedie dole až ku Maringotke a už tam počujem hlasy. Cez víkend to býva v lete dosť plné, keď je takéto pekné počasie. Ale odporúčam tam zajsť na nejakú kavičku, koláčik, pretože má to tam atmošku. A sú tam dobré koláče. Od jednej pekárne, neviem teraz ako sa volá. Od Mňamky, musíme spomenúť v obsahu Mňamku. Takže... Mňamka zo Smižian. Áno, odporúčame. Príďte!
My sme úplne oni marketéri, radní. Toto nie je sponzorované video. Bohužiaľ. No, zvládne kočík tento terén na záver? Ale hej, ale... Tulecko. Vládne to nejaký športovejší model, ale ako hovoríme, dá sa sem dostať aj po cykláči. Keby ste nechceli ísť tadiaľ. Lonko, drž sa. Drž sa. Drž sa. Než ťa vykotí. Ešte, že si priputaný, čo? Fú, a ty to pozoruješ? Dobre. Má to pod kontrolou. No a tu z lesíka priamo už svieti na nás Maringotka. A opäť ďalšia pekná oáza. Vhodná na pikniky. Paráda. A tu už sme vlastne na cyklochodníku. Čiže dalo sa prísť aj stadiaľ, pekne z Iliašoviec ďalej po ceste. Alebo z druhej strany z Harichoviec. Ako vidíte, samé bajky, rodinky. Tak to poďme preskúmať, chlapi. No, vyžitia tu je pre deti až. Maringotka kafe je veľmi príjemná atmosféra, deti tu hrajú futbal, proste kávičky, rodinky s deťmi, fakt veľmi pekné miesto, odporúčame. Kavička aká? Ľadová. Jediná nevýhoda, čo som tu aj minule videl, je, že v podstate oni tu majú tú kávu iba v plastových pohároch, ale to úplne chápem. Zatiaľ tu asi nemajú možnosť toho skla, ale ja by som to uvítal. A ja, ale tak sme priamo v lese. Tak. Mohlo by to byť aspoň papierové poháre. Po kavičke smerujeme už naspäť k autu, je to taký mini okruh a proste tá Maringotka je taký lifestyle. My nie sme úplne cieľovka, ja som sa tam cítil ako nejaký čínsky turista, čo sa potí. Ale je to pekné. Je to pekné, je to akože paráda proste takto ísť s deťmi a zastaviť sa. No a v podstate tento chodník ide až do Harichoviec. V Harichovciach sa dá trošku prejsť po dedine a potom sa napája na ďalší chodník. Potom sa dá ísť do Domaňoviec. Tam ide cyklotrasa na Medvedí vrch, čo je tiež veľmi pekné, to si niekedy potom ukážeme. Takže je tu čo robiť, je čo bicyklovať, je čo behať. Takže keď niekto bude na dovolenke, či už v Slovenskom raji a nebude chcieť rokliny a bude chcieť nejakú pohodku, tak toto tu je úplne super. Fakt, aj v horšom počasí. A toto tu je čo? Čučoriedky sa tu pestujú, aha. Môžete si kúpiť čučky z mrzku. Nie, čučoriedka sa volá. Aha, čučoriedka sa volá. Ale aj tu sú potom čučoriedky. Myslíš? Preto sa to podľa mňa tak volá. Ja viem. Fajn, to som nevedel, že to tu je. Len za euro kopček, poďme si dať. Ideš? Ale nie, sme pred obedom, svokra určite navarila. Pozdravujeme. Ďakujeme Služby. za služby, gastroslužby. No, takže my sa už blížime k autu, pokiaľ ti toto video dalo hodnotu a nejaký zmysel, tak budeme radi za odber a vidíme sa už pri nejakom ďalšom videu, ktoré bude viac adventure. Chce to nejakú výzvu? Tak, čaute. Čaute. Tak, niekedy výlety dopadnú aj takto, že Leonko už v kočíku nebol spokojný. Aj toto je proste realita, čiže na ruky a odkračame si to k autu, no a nakoniec to teda vychádza na 5-kilometrový okruh a posledný kilometr sme už úplne nezvládli, čo? Ale na rukách je dobre, len 8 kg. Nož.